že babka mi požičala tohoto, aby som si urobila kolitnačkom. Urobiť tohoto panačika sa urobil. Dala som veľa lepacej pásky, aby to fungovalo. Teraz mi vypadla ešte jedna noha. Zalepím to a som si urobila takéhoto panačika. Ešte není tak hotový. Viete, že je tam potrebu hlava, lebo bez hlavy to nemôže vidieť. Tak tedy potom pôjdem urobiť hlavu. Ak hlava bude dokončená, tak aj panáčik bude dokončený. Ešte není tak moc dokončený. Nemá ešte nohu dokončenú. A keby mal ešte oblečenie, tomu musím ešte urobiť. A bude taký istý. Ale musíte dávať pozor, lebo musíte si nájsť listy, a musíte dávať na kolitnačkách, lebo kolitnačky môžu aj zjesť. Tak to vždy dajte nahore a môžete sa hrať, alebo si to z niečoho urobiť. Môžete si urobiť koníka alebo žirafu z tohoto. Z tohoto môžete urobiť všetko. Môžete si urobiť človeka, panáčika, dlaka, všetko možné, čo vás napadne, ale dávajte pozor, lebo môže spadnúť noha, musíte hľadať. Potom by to nejaký pes alebo nejaká kolitnačka by to mohlo zjesť. Tak si to vždy zalepte takto silne. A dávajte pozor. Toto môže byť otravný list. Vieš?